HeyBot je úplne nová marketingová AI aplikácia, ktorá vám pomocou umelej inteligencie zvládne vygenerovať profesionálne marketingové texty, obrázky alebo audio. Moje meno je Patrik, som jedným zo zakladateľov HeyBot a v dnešnom videu by som vám rád ukázal 4 základné funkcie našej aplikácie. Ako prvé sme si pre vás v aplikácii HeyBot pripravili niekoľko desiatok šablón, ktoré vám pomôžu vygenerovať kvalitný obsah na pár klikov. Či už potrebujete vytvoriť napríklad názov článku, produktu, prípadne potrebujete nápad na Facebook reklamu alebo chcete vytvoriť Instagramový príspevok, stačí si vybrať správnu šablónu, vyplniť niekoľko údajov a HeyBot sa postará o zbytok. Ja som si ako prvé vybral, že by som chcel vytvoriť článok pomerne aktuálnej téme a to je Olympiáda vo Francúzsku 2024. Zvolil som si preto šablónu tvorba článku, kde zadám názov článku, vyplním maximálnu dĺžku pre toto video na 1000 znakov a nechám umelú inteligenciu vygenerovať článok. Ako môžete vidieť, tak umelá inteligencia mi behom pár sekúnd vygenerovala príspevok podľa mojich požiadaviek. Pri každej šablóne máte niekoľko ďalších nastavení, ktoré môžete používať. Ako prvé je možnosť pridať svoju značku, ktorú chcete zakomponovať do generovaného textu. Taktiež si môžete nechať generovať príspevky hromadne, teda tých výsledkov budete mať 2, 3, 4, 5 alebo 10. Konkrétne v šablóne tvorba článku si môžete zvoliť aj kľúčové slová, ktoré chcete, aby boli súčasťou generovaného obsahu. V každej šablóne si môžete vybrať jazyk, v ktorom chcete, aby umelá inteligencia generovala odpoveď, maximálnu dĺžku v znakoch, kreativitu a tón hlasu. Kreativitou určujete, ako moc sa musí umelá inteligencia držať požadovanej témy. Čím nižšiu kreativitu si zvolíte, tým tie informácie budú presnejšie, ale jednoduchšie a strohejšie, avšak ak si zvolíte maximálnu kreativitu, umelá inteligencia bude vkladať mnoho informácií na základe vlastného uváženia a tá odpoveď sa už nemusí môcť podobať očakávanému výsledku. My sme v HeyBot skúšali mnoho nastavení a najlepšie nám teda vyšla kreativita vysoká a tón hlasu profesionálny. Určite však každému odporúčam, aby si sám vyskúšal, ktoré nastavenia mu najviac vyhovujú. Taktiež si môžete priamo v našom editore upraviť odpoveď, ktorú vám umelá inteligencia vygenerovala. Ak by som tu chcel pridať odkaz na webovú stránku, jednoducho si kliknem na miesto, kam by som to chcel zadať, napíšem odkaz a dám šablónu uložiť. Ako náhle sa mi dokument uloží, nájdem ho v mojich dokumentoch. V dokumentoch nájdete všetky vaše textové obsahy, ako aj obrázky, ktoré vám už HeyBot vygeneroval. Taktiež môžete jednoducho upravovať vygenerovaný obsah pomocou nášho editoru. Ak tu ten link nechcem, jednoducho si ho označím, vymažem a dám dokument uložiť. Ak by vám nestačil tento náš zjednodušený editor, môžete vyskúšať našu ďalšiu funkciu a to je komplexný AI editor. Náš AI editor funguje na rovnaký princíp, ako je napríklad Microsoft Word alebo Google Dokumenty. V našom AI editore zvládnete text formátovať podľa vašich potrieb. Môžete pridať link, obrázok, upraviť si zvýraznenie, kurzívu alebo jednoducho pridať odrážky a odseky. Taktiež môžete text znova upravovať pomocou umelej inteligencie. V našom editore nájdete už niekoľko predpripravených funkcií, ktoré môžete použiť pomocou umelej inteligencie alebo taktiež môžete vytvoriť svoju vlastnú akciu. Ja by som chcel túto poslednú vetu preložiť do angličtiny. Jednoducho si ju vyberiem a dám ju preložiť. HeyBot za pár sekúnd kompletne preloží požadovaný text. Našou ďalšou funkciou, ktorú určite odporúčam vyskúšať, sú AI obrázky. Stačí jednoducho zadať príkaz, ktorý chcete, aby umelá inteligencia vygenerovala, zvoliť si nastavenia podľa vašich požiadaviek a stlačiť generovať. Všetky obrázky, ktoré vygenerujete pomocou umelej inteligencie HeyBot, môžete ľubovoľne používať na sociálnych sieťach alebo webových stránkach bez toho, aby ste sa báli o porušenie autorských práv. HeyBot žiadne obrázky ani nesťahuje, ani nekopíruje, všetky obrázky sú unikátne a každý obrázok si môžete stiahnuť a pokiaľ ho potrebujete vo väčšom rozmere, môžete použiť znova umelú inteligenciu pre zväčšenie obrázku. Ďalšou funkciou, ktorú môžete vyskúšať, je AI chat. Ja by som chcel, aby mi umelá inteligencia vygenerovala 5 zdravých jedál. Jednoducho je to napíšem a počkám na odpoveď, ktorú mi HeyBot napíše. Obrovskou výhodou aplikácie HeyBot je to, že si pamätá predošlé odpovede a vie s nimi pracovať. Teda ak by som chcel vygenerovať recept,
Pre prvé jedlo jednoducho to napíšem a počkam na vygenerovaný recept. V našej aplikácii HeyBot používame vždy iba tie najnovšie AI moduly. AI moduly sú ale trénované vždy iba do určitého dátumu a nehľadajú najnovšie a aktuálne informácie. Preto môžete našu aplikáciu Chat napojiť na internet, keď jednoducho HeyBot vašu požiadavku najskôr vyhľada na internete a podľa aktuálnych dát spracuje odpoveď, ktorú vám vygeneruje. V dabingu si môžete vybrať jazyk, v ktorom chcete, aby bola odpoveď generovaná, taktiež hlas. Pokiaľ generujete po slovensky, odporúčam používať Mariu alebo Zuzanu, tempo a pauzu. Pridáte svoj prejav, kliknete na generovať a umelá inteligencia behom pár sekúnd váš text premení na zvuk. Umelá inteligencia je budúcnosť. V rámci aplikácie HeyBot taktiež môžete zadefinovať svoju značku alebo spoločnosť. Vyplníte požadované polia, pridáte vaše produkty alebo služby a HeyBot bude v generovaných odpovediach pracovať s vašimi dátami. Rovnakým spôsobom môžete napríklad vytrénovať svojho vlastného chatbota, do ktorého nahráte požadované informácie, či už napríklad z webovej stránky, PDF súboru, nejaké textové informácie alebo vo forme otázok a odpovedí a následne pri komunikácii s týmto chatbotom bude HeyBot spracovávať tieto informácie vo svojich odpovediach. HeyBot je nástroj, ktorý vám hlavne ušetrí množstvo času a peňazí tým, že vám vygeneruje profesionálne marketingové texty, príspevky na sociálne siete, pomôže vám zvýšiť dosahy a taktiež získať nových zákazníkov. Vyskúšajte si HeyBot už teraz na 4 dní úplne zadarmo a sami tak môžete objaviť silu umelej inteligencie.